Ahojte, bádatelia. Vitajte na tomto kanáli, kde rozbíjame matricu osvietenstva. V prvej časti nášho výskumu Jordanesovej getiky sme pochopili, že rozlišuje tri veľké skupiny národov. Severné národy, ktoré sú mohutnejšie a odvážnejšie než germánske národy. Germánske národy ako hranicu skýtskych národov. A podrobne vymenúva, ktoré národy sú skýtske. Tvrdí, že gótsky národ je skýtskym národom a že Skýti sú predkami Slovanov. Dnes zistíme, aký starobilý je skýtsky národ podľa Jordana. Nasleduje citát z getiky. A tak, aby sme sa vrátili k nášmu výkladu. Pri svojom prvom sídle v Skýtii, pri Meótskom močiarisku, ako sme už vyššie povedali, mal národ, o ktorom hovoríme, za kráľa Filimera. Pri svojom druhom sídle, v krajinách Dácie, Trácie a Mízie, mali Zalmoxida, o ktorom väčšina kronikárov svedčí, že bol mužom obdivuhodnej filozofickej učenosti. Pretože pred ním mali aj Zeutu, takisto učeného muža, a potom Disinea. A tretieho, Zalmoxida, o ktorom sme hovorili vyššie. A nikdy im nechýbali takí, ktorí ich poučovali v múdrosti. Preto sa Góti takmer medzi všetkými barbarmi vždy javili ako múdrejší a takmer rovný Grékom, ako rozpráva Den, ktorý zostavil ich dejiny a letopisy podľa gréckeho vzoru. Hovorí, že najprv sa tí, ktorí sa medzi nimi vyznačovali urodzenosťou, nazývali Tarabostes, neskôr Pilati, a práve z nich boli vyberaní ich králi a kňazi. Takí slávni boli Getovia, že sa už od dávna hovorí, že dokonca aj sám Mars, ktorého básnický výmysel vyhlasuje za boha vojny, pochádzal z nich. Nasleduje komentár. V tomto úryvku z getiky Jordan robí jasný časový prechod. Začína obdobím Filimera, ktoré patrí do doby po Kristovi a postupne prechádza k oveľa starším časom, pred Kristom. Keď hovorí o druhom sídle, má na mysli krajiny Dácie, Trácie a Mízie. Od tohto momentu Jordan začína rozvíjať starobilé dejiny Slovanov, formované práve v týchto krajinách. Rozpráva nám o duchovných vodcoch národa, mudrcoch a filozofov, z ktorých radov sa vyberajú nielen kňazi, ale aj králi. To jasne ukazuje, že ide o hlboko organizovanú spoločnosť s rozvinutou duchovnou tradíciou. Jordan tiež zdôrazňuje, že títo ľudia sa považovali za potomkov Área, ktorého nazýva jeho rímskym menom Mars. Nie je to iba mytologický detail, ale svedectvo o sebauvedomení národa ako starobilého bojovníckeho a sakrálneho rodu. Nasleduje citát z getiky. Tu, keď Góti prebývali v časoch Vesosisa, začal egyptský kráľ Vesosis proti ním vojnu a v tom čase bol ich kráľom Tanaosis. V tomto boji pri rieke Fasis, z ktorej pochádzajú Bažanty, preslávené po celom svete na stoloch bohatých, sa Tanaosis, kráľ Gótov, postavil proti egyptskému kráľovi Vesosisovi a potom, čo ho ťažko porazil, prenasledoval ho až do Egypta. A keby mu neboli zabránili nepriechodné vody Nílu alebo opevnenia, ktoré Vesosis dal vybudovať pre útoky Etiópčanov, bol by ho zničil tam, v jeho vlastnej krajine. Keďže mu však tam nemohol uškodiť, vrátil sa a podmanil si takmer celú Áziu, pričom svojho drahého priateľa Sorna, kráľa Médov, urobil poplatným. Z jeho vojska sa vtedy niektorí z víťazov, vidiac podrobené krajiny a ich hojnosť všetkej úrodnosti, dobrovoľne oddelili od svojich družín a usadili sa v ázijských krajinách. Z ich mena alebo rodu, ako hovorí Pompeius Trogus, vznikol národ Partov. Preto sa aj dnes v skýtskom jazyku utečenci nazývajú Party a v súlade so svojím menom sú medzi takmer všetkými národmi Ázie preslávení ako jediní slávni lukostrelci a najzúrivejší bojovníci. A pokiaľ ide o samotné meno Party,
ktoré sme spomenuli ako znamenajúce utečenci, niektorí vykladajú jeho etymológiu tak, že hovoria, že sa nazývajú Parti preto, lebo ušli od vlastných rodičov. Tohto kráľa Thanausisa Góti po jeho smrti uctievali ako božstvo medzi svojím národom. Nasleduje komentár. V tomto úryvku sa rozpráva príbeh o jednom veľkom pohybe ľudí, ktorý je v historickej vede známy ako pohyb morských národov. Práve s týmto pohybom sa spája začiatok tzv. Temných vekov a začiatok svetlých vekov pre Slovanov a im príbuzné spoločenstvá. Táto udalosť nie je zachytená iba v rozprávaní Jordana, ale je dosvedčená aj na stĺp Ramzesa III, kde je opísaný útok morských národov. Tento útok sa datuje približne do roku 1177 pred Kristom. Na stĺp je jasne vyznačené, že Rameš zastavil morské národy pri Níle a že sa potom rozptýlili po Stredomorí a Ázii. Presne tú istú udalosť opisuje aj Jordans, vstup do Ázie a založenie mnohých nových kráľovstiev. Ide o obrovskú vlnu bojovníckeho obyvateľstva, organizovaného okolo kráľovskej moci a kultu hrdinu. Z textu je jasne viditeľné, že potom, čo boli zastavení pri Níle, tieto skupiny podmanili krajiny v Ázii a podriadili ich moci kráľov Médov. Médovia prichádzajú spolu so skýtskymi kmeňmi a zjavne sú súčasťou väčšieho skýtskeho zväzu. Tu Jordans rozpráva dejiny Partov, ktorí sú podľa neho svojím pôvodom skýti. Vysvetľuje, ako sa jednotlivé skupiny oddeľujú od väčšieho vojenského celku a zakladajú vlastné kráľovstvá. Také kráľovstvá ako Médske, Partské, ale aj Perské a Baktríské. Rozsídľovanie a dobývanie nových krajín neprebieha iba v Ázii a Stredomorí, ale aj na severe. Okolo riek Visly a Odry sa nachádzajú archeologické svedectvá o konských pohreboch, kráľovskej kultúre a kult hrdinu, ktoré ukazujú, že práve v tom čase Góti osídlili Odru a Vislu približne 1200 rokov pred Kristom. Práve odtiaľ Filimer oveľa neskôr vyvedie svojich Gótov. No najdôležitejší moment prichádza na konci, rozprávanie o Thanausisovi. Po jeho smrti ho Góti začínajú uctievať ako božstvo. Je to úplne typické pre trácko-pelázgickú tradíciu už od čias Herakla, Achila a ďalších kráľov hrdinov. Ide o tú istú starobilú tradíciu, ktorú Jordans jasne zdieľa a ktorá bola okolo roku 1177 pred Kristom úplne živá medzi skýtskymi národmi a trácko-pelázgickými spoločenstvami. Nasleduje citát z Getiky. Po smrti Thanausisa, kým jeho vojsko a jeho nástupcovia viedli výpravy do iných krajín, boli ženy Gótov prepadnuté jedným susedným národom s cieľom lúpeže. No oni, poučené svojimi mužmi, kládli odvážny odpor a s veľkým ponížením odohnali nepriateľov, ktorí sa na ne vrhli. Posilnené týmto víťazstvom a povzbudené ešte väčšou smelosťou sa navzájom podnecovali. Chopili sa zbraní a vybravši si dve najodvážnejšie spomedzi seba, Lampeto a Marpésiu, postavili ich na čelo moci. Kým vládli, starali sa zároveň o obranu vlastných krajín i o pustošenie cudzích. Žrebom zostala Lampeto strážiť domáce hranice a Marpéža, vezmúc so sebou vojsko žien, viedla nový druh vojska do Ázie a porážajúc rôzne národy vo vojne a iné zmierujúc mierom. Nasleduje komentár. Z tohto úryvku sa dozvedáme o pôvode Amazoniek a že pochádzajú z getov. Jordans tiež rozpráva, ako si tieto ženy vyberali svoje panovníčky, podľa trácko-pelázgického vzoru. Neskôr Jordans spojí Amazonky s postavami ako Herakles a Tézeus, no v tejto fáze sa touto otázkou nebudeme podrobne zaoberať.
Pre nás je tu dôležité zdôrazniť niečo iné, že v getskom spoločenstve mohli byť ženy vyberané za kráľovné a vykonávať najvyššiu moc. Ďalej nám Jordan porozpráva príbeh jednej takejto kráľovnej, Tomiris. Nasleduje citát z Getiky. Potom Kýros, kráľ Peržanov. Po dlhom časovom odstupe a takmer po 630 rokoch, ako dosvedčuje Pompeius Trogus, začal pre seba osudovú vojnu proti getskej kráľovnej Tomiris. Povýšený víťazstvami v Ázii sa pokúsil podmaniť si Getov, nad ktorými, ako sme povedali, vládla Tomiris. Ona, hoci mu mohla zabrániť v prístupe pri rieke Araxis, predsa dovolila prechod, uprednostňujúc poraziť ho zbraňami skôr než ho odohnať výhodou terénu, a tak sa aj stalo. Pri príchode Kýra sa spočiatku šťastie naklonilo v prospech Partov do tej miery, že zabili si na Tomiris aj veľkú časť jej vojska. No v opätovnom boji Geti spolu so svojou kráľovnou porazili Partov, úplne ich zlomili a vzali im bohatú korisť. A vtedy gótsky národ po prvý raz uvidel hodvábne stany. Potom kráľovná Tomiris, zvelebená týmto víťazstvom a zmocniac sa takej veľkej koristi od nepriateľov, prešla do jednej časti Mízie, ktorá sa teraz, podľa mena prevzatého od Veľkej Skýtie, nazýva Malá Skýtia, a tam, na mískom brehu Pontu, založila mesto Tomis, pomenované po nej. Nasleduje komentár. Tu je dôležité poznamenať, že moderná veda často vníma tieto rozprávania o antickej minulosti ako mytológiu. No práve v tomto úryvku, ako aj v predchádzajúcom, je jasne vidieť, že nejde o mytologický príbeh, ale o živé a skutočné dejiny, ktoré boli v čase Jordana dobre známe. Základom pre prijatie tohto rozprávania ako pravdivého nie je iba jeho obsah, ale aj presné datovanie, ktoré Jordans uvádza. Výslovne hovorí, že podľa Pompeia Troga uplynulo medzi výpravou do Egypta a vojnou medzi Kýrom a Tomiris približne 630 rokov. Ak výpravu do Egypta datujeme okolo roku 1177 pred Kristom a od tohto dátumu odpočítame 630 rokov, dostaneme presne čas, v ktorom sa odohrala bitka medzi Kýrom a Tomiris, okolo roku 530 pred Kristom. Rozdiel 17 rokov nie je rozpor, ale prirodzený výsledok rôznych antických spôsobov počítania a modernej rekonštruktívnej datácie Ramzesa III. Alebo možno prijať, že dobývanie Ázie trvalo 17 rokov. A tak, priatelia, aby sme potvrdili slová Jordana, musíme sa vrátiť k prameňu, z ktorého čerpalo. A týmto prameňom je Pompeius Trogus. Jeho dielo sa k nám nezachovalo v origináli, ale bolo uchované v skrátenej podobe prostredníctvom autora Justina, ktorý vyhotovil epitómu, redakciu Filipických dejín, Pompeia Troga. V tomto diele Justin zachoval kľúčové pasáže, ktoré sa priamo týkajú Skýtov, ich starobilosti, ich prítomnosti v Ázii a pôvodu Partov. Pozrime sa, čo hovorí samotný Justin. Justin, kniha 2, 1.2. Skýtsky národ bol vždy považovaný za najstarší. Pretože hoci sa Egypťania chvália, že sú najstarší zo všetkých národov, Skýti naopak tvrdia, že existovali dávno pred Egypťanmi. Justin, kniha 2, 2,1 Skýti kedysi vládli Ázii a vlastnili ju po mnoho rokov. Justin, kniha 41, 1.1.2 Party sú skýtskeho pôvodu. Pretože sa kedysi oddelili od Skýtov, odkiaľ dostali aj svoje meno, Party. Justin, kniha 41, 1,3 Niektorí sa domnievajú, že boli nazvaní Party, pretože ušli od vlastných rodičov. A tak vidíme, že Justin potvrdzuje rozprávanie Jordana o veľkosti a starobilosti skýtskeho národa, o jeho prítomnosti a vplyve v Ázii, ako aj o oddelení nových síl zo spoločného skýtskeho korpusu.
Videli sme tiež, že nápisy Ramzesa III v Medinet Habu poskytujú nezávislé potvrdenie o rozsiahlych koaličných činnostiach v tom istom časovom horizonte. Tieto svedectvá, posudzované spoločne, vykresľujú skutočné historické procesy, ktoré je veda povinná zohľadniť a nie odmietnúť ako mytológiu. A my, potomkovia Slovanov, by sme mali poznať a uvedomovať si slávne dejiny svojich predkov, ktorí v hlbokej starovekosti zohrávali vedúcu úlohu a zanechali trvalú stopu v dejinách Ázie. Ďakujem vám, priatelia, že ste sledovali toto video. Prihláste sa na odber kanála a zanechajte svoj názor v komentároch.